prvé písmeno alebo prvá hláska v slove a slabiky. Ideme na písmeno alebo hlásku L. Písmeno je to, čo píšeme, a keď to vyslovíme, nazývame to hláska. Na prvom obrázku máme niečo, čo býva v rôznych príchutiach a môže mať rôzne tvary. Sladké, kyslé, sladkokyslé, kolové a je to lízatko. Poď si to vytlieskať. Lízatko. Koľkokrát si tleskol? 3-krát. Toto zviera je chránené zákonom. Volá sa labuť. Labuť. Má 2 slabiky. Na tomto obrázku je dávno vynájdený luk. Luk je strelná zbraň. Koľko má slabík luk? Luk. 1 slabiku. Vďaka tomuto dopravnému prostriedku sa vieme dopraviť rýchlejšie na vzdialené miesta. Je to lietadlo. Lietadlo. 3 slabiky. Ďalším chráneným na Slovensku je aj táto rastlina. Ide o lekno. Je to vodná rastlina. Lekno. 2 slabiky. Keď chceme prilepiť niečo k niečomu, použijeme lepidlo. Lepidlo. 3 slabiky. V zime tí, čo radi športujú, tak môžu lyžovať. A kto lyžuje, sa volá lyžiar. 2 slabiky. Na to, aby sa mohol lyžovať, používa lyže. Slovo lyže má 2 slabiky. V lete, ale nie len v lete, sa môžeme hrať s loptou. Lopta má 2 slabiky. A vieš, čo je toto na obrázku? No, ak si povedal lano, tak si povedal správne. Lano. Lano má 2 slabiky. Malý, milý, zlatý chrobáčik, ktorý má červené krídelká a na nich má čierne bodky, sa volá lienka. Opäť 2 slabiky. A ešte tu máme jedno zvieratko, šelmu, a je to lev. Lev má 1 slabiku. Tak čo, ako ti to išlo? Verím, že sa ti darilo. Ahoj!